Takže ahojte všetci, pozdravujem vás. Moje meno Peťo a dneska sa naučíme spolu, ako skladať Rubikovú kocku. Ako vidíte, túto kocku mám rozloženú, ale v podstate nejaké základné informácie. Kocka má teda 6 strán, každá strana má inú farbu a našou úlohou je vlastne poskladať všetky strany tak, aby na každej stene bola jedna farba. Na konci si ukážeme, ako to teda bude vyzerať. V podstate, čo sa týka kocky, tak môžeme robiť nejaké základné pohyby. Môžeme vlastne kockou otáčať dopredu, dozadu, či už tými bočnými stranami, alebo teda tou prednou stranou, zadnou stranou, podľa toho, ako si kocku chytíme. Začal by som asi tým, čo teda chceme dosiahnuť v prvom kroku, pretože budeme vlastne pokračovať jednotlivými krokmi. Celá táto schéma alebo tento systém skladania kocky, ktorý sa naučíme, je o tom, že postupujeme po jednotlivých krokoch, skladáme jednotlivé vrstvy, až sa nakoniec teda dostaneme k tomu, že zložíme celú kocku. Tento systém nie je úplne rýchly, dajú sa určite tie kocky zložiť aj rýchlejšie, ale je to systém, ktorým som sa naučil skladať kocku ja a aj veľa ľudí okolo seba. Som naučil tú kocku skladať týmto systémom, čiže verím, že aj pre vás to bude prínosné a že na základe mojich inštrukcií a tohto videa sa nám spolu podarí tú kocku poskladať. Čiže začal by som tým, čo chceme dosiahnuť. Takže v prvom kroku si nájdeme takýto žltý stred. Tie stredy sú vlastne oranžový, modrý, biely a tak ďalej, ale nás zaujíma žltý stred. Nájdeme si žltý stred a okolo toho žltého stredu sa pokúsime vytvoriť takýto tzv. Biely kríž. To znamená, že do stredných vrstiev, toto sú vonkajšie vrstvy, toto je stredná vrstva, tak vlastne poskladáme to tak, aby sme tieto 4 mali biele. Ukážeme si, ako to môžeme spraviť. Tu máme kocku, ktorá je rozbitá, alebo si ju teda teraz rozbijeme. Nájdeme si žltý stred. Začíname tým, že sa pozrieme do tejto strednej vrstvy, či tu niekde nemáme bielu. Tu sme našli bielu. Je najjednoduchšie dostať tú kocku tu zo stredu sem, pretože keď si všimnete, tak vlastne len jednoduchým otočením dostávam tú kocku k žltej, tam, kde som ju chcel mať. Otočím kocku ďalej, nájdem ďalšiu bielu. Biela sa nachádza znovu v strednej vrstve, chcem ju dostať hore, čiže jednoducho pootočím, aby som ju dostal tam, kam chcem. Pozerám ďalej, nájdem ďalšiu bielu. Pokiaľ si predstavíme situáciu, že by to bolo takto, bielu mám tu, po otočení by som ju dostal sem. Ale tu už jednu bielu mám, čo mi vlastne nevyhovuje, lebo pri otočení by som tú bielu odsunul preč, čo je zbytočné. Takže čo môžem urobiť? Chcem, aby táto biela prišla na toto miesto, čiže na toto miesto dostanem kocku, jednu z týchto dvoch, ktoré biele nie sú, čo urobím tak, že jednoducho otočím vrchnú vrstvu. Tým pádom túto bielu chcem dostať miesto tejto žltej. Otočím a je umiestnená tam, kde má byť. Znovu pozerám v tejto stredovej línii, či tu niekde nemám bielu, ale žiadnu ďalšiu bielu už tu nemám. To znamená, že biele sa budú nachádzať niekde na spodnej strane. Spodná strana, táto, je s touto tu vrchnou akoby prepojená, pretože keď vlastne dokážem chytiť oproti sebe 2 body, ktoré tam sú, a otočím tú kocku 2-krát, dostanem ju na to miesto. To znamená, každým jedným otočením posuniem vlastne tú celú vrstvu o 90 stupňov až do vtedy, kým nedostanem bielu tam, kde som chcel. To, že som tu dostal aj iné biele, nie je problém. Je to len bonus, ale dôležité je, že som vytvoril tieto 4 biele, môže to vyzerať teda aj takto. Okolo žltého stredu mám 4 biele.
Teraz som si tu pripravil situáciu ešte pre vašu ukážku, kedy môže nastať situácia, že nemáme biele iba v tých stredných vrstvách, ale nachádzajú sa trebárs aj v horných vrstvách alebo v spodnej vrstve. Vždy je pre nás najjednoduchšie začať tými, ktoré sú v tejto strednej vrstve, pretože ako sme si ukázali v predošlom kroku, keď chceme dostať túto kocku sem, stačí nám jednoducho otočiť tú stranu jedenkrát. Dostali sme ju tam, kde sme chceli. Otočíme to znovu, našli sme tu v strede, že máme bielu, tú bielu nemáme, čiže máme to tu voľné, chytíme tú ľavú stranu, otočíme, umiestnime bielu ku žltému stredu, pozrieme sa ďalej, znova tu máme bielu na strede, ale keby sme ju posunuli hore, dostaneme ju sem, kde už bielu máme, čo pre nás nie je výhodné. To znamená, keď vrchnú stranu otočíme, máme tu znova bielu, čo pre nás nie je výhodné, čiže znovu otočíme vrchnú stranu a tu už máme zelenú, tá nám nevadí, otočíme ľavú stranu a máme bielu tam, kde sme ju chceli mať. Pozeráme sa ďalej a už v stredných vrstvách, čiže v tejto, žiadnu inú bielu nemáme. Čiže môžeme sa rozhodnúť, ktorú inú tam umiestnime. V tejto situácii snažíme sa hľadať, ak nemáme v strednej vrstve, snažíme sa hľadať v týchto bodoch, v tých stredoch, akoby tam, kde ju chceme dostať. V tomto strede nie je, v tomto strede nie je, v tomto strede nie je, ani v tomto strede nie je. Posledná šanca, kde môže byť, je, že je zo spodu. Áno, máme ju tu. Táto biela je prepojená s touto stranou. Keby som tieto dve medzi sebou vymenil, dostanem tam síce bielu, ale jednu bielu som dal preč. Čiže mi to nevyhovuje. V tom prípade chcem dostať tú bielu, na ktorej mám stále prst, chcem ju dostať sem. Takže musím ich pootočiť nad seba, aby vznikla táto situácia. Tu mám žltú, oproti nej dole mám bielu, čiže keď ich medzi sebou chytím a otočím, mám žlté umiestnené tam, kde som ich chcel mať. A znovu som dosiahol žlté stredy okolo bieleho stredu. Keď máme toto spravené, tak našou ďalšou úlohou je vytvoriť tzv. Biely kríž. Biely kríž znamená, že dostaneme všetky tieto 4 biele ku bielemu stredu na opačnej strane. Budeme to ale robiť tak, že vždy pri tej bielej je nejaká farba. V tomto prípade je to červená farba. Spravím to, že zladím tú červenú so stredom. To znamená, otáčam zvyšok kocky, až kým nedostanem pri tej bielej červenú a červenú. Keď mám zladené tieto dve farby, chytím tú kocku a celú túto vrstvu otočím dvakrát. Dostal som ju dole, biela je pri bielej a červená je pri červenej. Znovu sa vrátim hore k žltému stredu, pozriem sa, mám tu bielu, je s modrou, je už dobre zladená modrá s modrou, čiže znovu chytím tú kocku a tú stranu otočím dvakrát. Dole máme bielu pri bielej, modru pri modrej. To isté urobím so zelenou, ale ako vidíte, zelená nie je so zelenou zladená, čiže chytím tú kocku a otáčam dovtedy, kým nezladím zelenú so stredom. Toto máme zladené, znovu chytím kocku a bielu otočím dvakrát. Dostanem to, že mám bielu pri bielej a zelenú pri zelenej. Posledná situácia, biela s oranžovou, nájdem si oranžový stred. Teraz mám zladené oranžová s oranžovou, znovu to chytím a celú túto stranu otočím. Dosiahli sme to, že máme tzv. Biely kríž a biely kríž je poskladaný tak, že máme zladené všetky 4 stredy, ako mali byť. Červená ku červenej, modrá k modrej. Toto môžeme považovať za krok 1 alebo krok 1 a krok 2. V prvom kroku sme si našli žltý stred, vytvorili sme okolo neho tie biele stredy, ktoré sme potom umiestnili na opačnú stranu a vytvorili biely kríž.
Ten biely kríž je základ k tomu, aby sme ďalej vedeli skladať kocku. Biely kríž, ktorý má zladené strany tieto farby so stredom. Takže budeme pokračovať ďalším krokom. Skončili sme s tým, že sme si vytvorili biely kríž, kde máme zladené farby so stredmi. A budeme pokračovať tým, že v ďalšom kroku vytvoríme bielu stranu s tzv. Prvou vrstvou. To znamená, že vlastne poskladáme celú túto prvú vrstvu, aby sme mali 3 modré, 3 oranžové, 3 zelené a 3 červené, pri tom, že budeme mať teda celú bielu stranu poskladanú. Ako to spravíme? Spravíme to tak, že keď máme zložený ten biely kríž, otočíme to bielou stranou dole. Vždy začíname tým, že biela strana nám smeruje dolu a pozeráme sa do tejto hornej vrstvy a hľadáme biele. Bielu máme tu. Čo je dôležité? Pri tej bielej sa nachádzajú na danej kocke ďalšie dve farby. V tomto prípade je to farba oranžová a farba modrá. Našou úlohou, aby sme tú bielu umiestnili správne dole, je to, že musíme zladiť tieto dve farby s farebnými stredmi. Ako to spravíme? Budeme točiť tú kocku tak, aby nám ladila táto oranžová, so zelenou nám neladí, čiže to otočíme znovu. A stále biela smeruje smerom na nás a táto oranžová ladí s touto oranžovou a táto modrá ladí s touto modrou. To znamená, že teraz máme túto bielu kocku umiestnenú správne. A čo chceme urobiť? Chceme ju dostať sem dole. Ako to spravíme? Keď máme kocku na pravej strane, túto bielu, predstavíme si, že tu je koniec tej kocky. Nedokážeme sa posúvať akoby viac doprava. Miesto, kde môžeme tú bielu odsunúť, je len doľava. To znamená, že urobíme 4 kroky. V prvom kroku tú bielu odsunieme do voľného priestoru. To miesto, kde ju chceme umiestniť, čo je tu, vysunieme hore. Teraz tú bielu vrátime naspäť na to miesto, kde ju chceme dostať a dáme ju dole ku bielým. A dostali sme ju tam, kde sme chceli. Teraz je tá biela s oranžovou a s modrou umiestnená správne. Čo robíme v ďalšom kroku? Znovu pozeráme do tej hornej vrstvy, či sa nám tu nachádza nejaká biela. Ak tam tá biela nie je, ale nachádza sa trebárs tu hore, alebo sa nachádza dole, nič to nevadí. Urobíme to tak, že trebárs túto bielu chceme dostať do tej hornej vrstvy. Ako to spravíme? Chytíme tú bielu, otočíme ju hore, celú hornú vrstvu otočíme doprava a vrátime tú bielu naspäť. A dostala sa nám tam, kde sme ju chceli mať. Je v tejto hornej vrstve. Pozrieme sa, akú má farebnú kombináciu. Je modrá a červená. Máme ju umiestnenú aj správne, lebo ako vidíte, modrá ide k modrej, červená ide ku červenej. Vždy zladiť farbu s tými stredmi je dôležité, pretože inak by sa vám nepodarilo vlastne vytvoriť tú spodnú vrstvu. Mali by ste treba že modrú, červenú a oranžovú. Keď chceme mať 3 modré, 3 červené, 3 oranžové, vždy je dôležité umiestniť tieto farby ku stredu. Keď ju máme správne umiestnenú, znovu urobíme to, čo predtým. Znovu je na pravej strane, teda voľný priestor máme len doľava, odsunieme bielu doľava, chceli sme ju dostať sem dolu, čiže to miesto vysunieme hore, vrátime bielu späť a zase vrátime späť. A máme ju umiestnenú tam, kde sme chceli. Ako vidíte, už máme 3 modré, pekne vedľa seba. Znovu prechádzame horné poschodie, pozeráme horná vrstva, máme tu bielu, má oranžovú a zelenú farbu. Ale zelená ide k červenému stredu. To znamená, že je zle. Musíme vrchnú otočiť. A teraz zelená nám ide ku zelenému stredu, oranžová k oranžovému stredu. Je umiestnená správne. Nastala nám opačná situácia, kedy biela predtým bola tu, ale teraz ju máme na tejto strane. Princíp je úplne rovnaký, len koniec kocky je teraz tu. Teda voľný priestor, kam môžeme s bielou hýbať, je len tam.
A teda bielu odsunieme nabok. Keďže bola biela tu, chceme ju dostať sem, čiže tú stranu vysunieme hore, bielu vrátime naspäť tam, kde bola a celú kocku otočíme. A dostali sme bielu so zelenou a oranžovou tam, kde mala byť. Pozeráme znovu do hornej vrstvy, nemáme, ani tu nemáme, jediná biela nám ostala tu dole. Takže čo urobíme? Raz sme si to už ukazovali, keď je tu, vysunieme ju hore, vrchnú vrstvu otočíme doprava, celé to vrátime späť, dostala sa nám biela do hornej vrstvy tam, kde sme chceli, umiestnená je červená ku červenej, zelená ku zelenej, čiže je správne, nachádzame sa na pravej strane, čiže môžeme ísť len doľava, posunieme bielu doľava, vysunieme to miesto, kam ju chceme dostať, hornú vrstvu vrátime späť a vrátime späť. A tým sme vytvorili prvú vrstvu, celá táto vrstva červená, zelená, oranžová, modrá a celá spodná strana je biela. Tomu sa teda hovorí vytvorenie prvej vrstvy. Ešte by som vám teda doplnil informáciu, lebo nie vždy musí nastať situácia, tak ako je to tu, kedy vytvorili sme si biely kríž, ale v hornej vrstve nemáme žiadnu bielu. Biela sa nám nachádza tu, v spodnej vrstve, aj tu, alebo sa nám dokonca nachádza v hornej vrstve. Obe tieto situácie sa riešia v podstate rovnakým princípom. Umiestnime si túto bielu nad miesto, kde bielu nemáme, čo je napríklad teraz, a urobíme len jednoducho to, že tú stranu, akoby tým, že ju otočíme, tak už sme ju dostali tam, kde sme chceli, otočíme a vrátime. To znamená, že sa nám dostala tu, ale spodok sme si nerozhádzali, ostal nám stále biely kríž. Rovnaká situácia nastane, aj keď máme bielu dole, je pri červenej, čiže táto ešte nie je tu správne umiestnená a urobím rovnaký princíp. Vysuniem ju hore, otočím ju doprava a vrátim späť. A dostal som ju do tej hornej vrstvy, bez toho, aby som si to tu rozhádzal. Dobre, takže ďalším krokom, ktorým budeme pokračovať, je vytvorenie tzv. Druhej vrstvy. To znamená, pokúsime sa vytvoriť toto. Momentálne máme teda bielu stranu, máme prvú vrstvu a pokúsime sa vytvoriť druhú vrstvu. Pri tvorení druhej vrstvy budeme pokračovať veľmi podobným princípom ako pri tej prvej. Začneme teda tým, budeme pozerať teraz na túto hornú vrstvu a budeme hľadať v stredoch kombináciu farieb na stredoch, kde nevystupuje žltá. Žltá strana totiž to bude na vrchu, čiže s tou momentálne ešte nepracujeme. Čiže tu sme našli kombinácia oranžová, žltá. To nám nevyhovuje. Žltá s modrou nám tiež nevyhovuje, ale zelená s červenou je fajn. Čiže prvý krok bolo nájsť tu v strede kocku, ktorá bude kombinácia farieb mimo žltej. Tu sme našli zelená a červená. Ďalším krokom bude, že túto zelenú musíme zladiť s týmto stredom. Čiže musíme dostať túto zelenú ku zelenému stredu. Tak, máme zladené zelená pri zelenej. Čo budeme teraz sledovať? Tá farba, ktorá je tu na vrchu, tá červená, budeme si všímať, alebo budeme hľadať tu, alebo tu, stred týchto dvoch kociek, ktorý je rovnaký farby ako tu. Prečo to robíme? Tu je červená, tu je oranžová. To nám nesedí. Tu je červená a aj tu je červená. Čiže akoby, keby sme tieto dve časti imaginárne spojili, prechádzajú nám touto kockou. Tá bude pre nás momentálne dôležitá, s touto kockou budeme pracovať. Tak ako keď sme tvorili prvú vrstvu, tak sme sa snažili hľadať biele kocky tu v hornej vrstve, tak môžeme použiť takú analogiu s tým, že teraz si budeme predstavovať, že táto kocka je biela
alebo nazvime ju dôležitá, a budeme sa ju snažiť dostať tu dole. Budeme to robiť v 2 krokoch. Prvý je teda, keďže je na tejto strane, budeme ju posúvať doprava a robíme presne ten istý algoritmus, ktorý sme robili, keď sme robili prvú vrstvu. Čiže doprava, vysunieme tú stranu, kam ju chceme dať, vrátime ju tam, kde sme ju chceli dať a celú vrstvu vrátime. Čo sa nám teraz stalo? Tu hore nám vyšla biela. A tento problém už vieme vyriešiť. To je ako keď sme tvorili prvú vrstvu. Máme teda bielu na pravej strane, posúvame ju teda doľava, teda ju vysunieme, otočíme, vrátime a vrátime. A dostali sme túto červenú so zelenou do strednej vrstvy, tam, kde sme ju chceli mať. Ďalej budeme tento algoritmus opakovať, až kým neposkladáme celú strednú vrstvu. Čiže znovu, budeme hľadať v týchto stredoch kombináciu bez žltej. Tu je žltá s modrou, nič. Žltá s červenou, nevyhovuje. Žltá s oranžovou, tiež nevyhovuje. A žltá so zelenou je tiež zlé. Nastala nám teda situácia, kedy nemôžeme žiadnu so žiadnou spojiť. V tom prípade sa teda pozrieme na tú strednú vrstvu a vidíme, že tu máme zle vložený roh, lebo tu by mala byť modrá. Tu by mala byť červená, keďže by mala byť zladená s týmto stredom. Môžeme urobiť to, ako keď sme sa snažili predtým dostať bielu do tejto hornej vrstvy. Teda nájdeme si ten roh, ktorý je osadený zle, vysunieme ho hore, otočíme o jedno, vrátime ho späť, znovu sa nám vysunula biela a to už vyriešiť vieme, bielu dáme nabok, vysunieme, vrátime a vrátime. Spodná vrstva nám ostala neporušená, ako vidíte, ale nastala nám situácia, že teraz hore sa nám vytvorila kombinácia kociek, ktorá nie je so žltou. A to už vieme, ako máme riešiť. Zelenú máme v tomto prípade zladenú so stredom, čo nám sedí. Pozeráme sa hore. Hore je farba oranžová. Na tejto strane je červený stred, čiže to nám nevyhovuje. Ale na druhej strane je oranžový stred. Čiže spojíme imaginárne túto oranžovú s tým stredom, prechádza nám to touto kockou. Čiže táto kocka bude pre nás dôležitá. Znovu, je na pravej strane, čiže ju môžeme posunúť iba doľava. Čiže robíme ten dvojkrokový algoritmus. Dáme ju nabok, vysunieme hore, vrátime ju späť a otočíme dolu. Znovu sa nám zo spodnej vrstvy sem dostala biela, ale to už vyriešiť vieme. Je na pravej strane, čiže ju môžeme posúvať iba doprava, hore, naspäť a naspäť. Tým pádom sa nám umiestnila táto kocka správne a už máme túto celú zelenú. Tento roh máme vložený nesprávne, lebo modrá by mala byť tu a červená by mala byť niekde úplne inde. Takže zase sa budeme pozerať na tie stredy. Žltá s červenou, zle. Žltá s oranžovou, tiež zle. Žltá so zelenou nám nevyhovuje, ale našli sme modrú a oranžovú. S tou vieme pracovať, čiže znovu krok 1, oranžovú otočíme, zladíme so stredom, pozrieme sa, hore je modrá, na tejto strane je zelená, tá nám nevyhovuje, tu máme modrú, imaginárne ich medzi sebou spojíme, prechádzajú cez túto kocku. S touto kockou pracujeme, čiže dáme ju nabok, hore, naspäť a naspäť. Tu sa nám vysunula biela, nabok, hore, naspäť a naspäť. Znovu hore nám vyvstala nová situácia, červená s modrou, červená je zladená s červenou, modrá má modrý stred na tejto strane, čiže keď to prepojíme, prechádza to touto kockou, tá je pre nás zaujímavá, dáme to nabok, hore, naspäť a naspäť. A znovu tá istá situácia, bielu nabok, hore, naspäť a naspäť. A vytvorili sme druhú vrstvu. Biela ostala neporušená a vytvorili sme druhú vrstvu. Keď už máme poskladané spodné dve vrstvy, a našou ďalšou úlohou bude poskladať vrchnú stranu žltú. Potom
čo poskladáme spodné dve vrstvy, nám môžu nastať tri rôzne situácie, ako môžete vidieť. Môže vám vzniknúť tzv. Ako keby že čiara, to znamená, že všetky tri žlté sú takto za radom. Môže vám vzniknúť situácia, že máme len žltú jednu bodku v strede. A tretia situácia, kedy vám vznikne takéto obratené písmeno L. Všetky tri situácie sa riešia rovnakým algoritmom, ale trošku inak. Biela, teda keď máte len žltú bodku alebo čiarku, tak budete postupovať tak, že otočíte si prvú vrstvu, ktorá je pod ňou doprava, a potom robíte taký pohyb, 4 pohyby. Pravú stranu otočíte hore, vrch otočíte doľava, pravú stranu vrátite dolu a vrch vrátite sem. A otočíte spodok naspäť. Vznikla vám tá istá situácia, ako máme tu. Znovu vám vzniklo takéto písmeno L. Pokiaľ máte písmeno L, tak ako ho máme tu, budeme robiť ten istý pohyb, čiže prava hore, vrch doľava, prava dole, vrch naspäť, ale predtým sme otáčali iba prvú vrstvu, takisto to budeme robiť aj v tomto prípade. Ale keď máme to písmeno L, tak urobíme ten istý pohyb, ale otočíme prvé dve vrstvy, nie iba jednu. Otočíme obe vrstvy a robíme znovu ten istý pohyb. Práva hore, vrchná doľava, práva dolu, vrchná naspäť a otočíme spodné dve vrstvy. Čo sme tým chceli dosiahnuť? Chceli sme tým dosiahnuť tento žltý kríž, tak ako nám tu vznikol. Tak ako sme na začiatku tvorili biely kríž, tu sme vytvorili žltý kríž. Upozornil by som teda už iba na to, že v tých situáciách si treba naozaj dávať pozor na to, aj keď tu napríklad máme, že žltá je aj tu, aj je tu ten pás, túto kocku nepovažujeme teraz za dôležitú. Berieme to, že skladáme to na základe toho pásu a teda budeme to robiť tak, že otočíme prvú vrstvu a potom robíme tie 4 pohyby. V tomto prípade rovnako. Máme tu síce všetky 4 žlté, ale túto nebudeme brať do úvahy. Berieme to, že je to ten tvar písmena akoby L, ktorý má vždy smerovať týmto smerom. Čiže stredná, alebo teda spodná v strede, stredná kocka, práva v strede. Vždy tento smer. Treba si dať na to pozor. Nie takto, ale vždy takto. Takže ako vidíte, potom čo sme si vytvorili žltý kríž, môžu nám nastať rôzne situácie, rozmiestnenia akoby tých zvyšných plôch, ktoré tu sú. Tu nám vznikli iba 2 miesta, ktoré potrebujeme doplniť. Tu potrebujeme doplniť všetky 4, aby sme vytvorili teda celú žltú stranu vrchnú. Vyberiem si túto variantu, pretože vám budem môcť na nej viackrát ukázať, ako budeme postupovať. Čiže na to, aby sme dokončili vrchnú časť, urobíme nasledovné. Otočíme si kocku tak, aby v ľavom dolnom rohu, ktorý je tu, sme mali kocku, ktorá nie je žltá. Môže to byť ktorákoľvek, môžem si dať tú kocku takto, takto alebo takto. Je to úplne jedno, hlavne aby ľavá spodná nebola žltá. Keď už sa raz rozhodnem, že tú kocku držím takto, už ju nebudem otáčať. Budem ju držať stále rovnako a budem robiť následovný algoritmus alebo následovné kroky, ktoré budem stále dokola opakovať. Čiže chytím ľavú stranu a následovné kroky sú: ľavá strana ide dole, spodná ide doľava, ľavá strana ide hore a spodná strana ide doprava. A robím znovu ten istý proces, až kým tu hore nedostanem žltú. Čiže ľavá dole, spodná doľava, ľava hore, spodná doprava. A znovu dole, doľava, hore, doprava, dole,
doľava, hore a doprava. Ako vidíte, dostala sa mi do ľavého spodného rohu žltá. To, že sa mi tá kocka rozhádzala pomedzi to vôbec nevadí. To sa vždy stane. Ale pokiaľ urobíte správne všetky nasledujúce kroky, všetky tie kocky sa vrátia späť. Čiže držím kocku tak, ako bola, len vrchnú vrstvu otočím tak, aby som znovu do ľavého spodného rohu dostal tú, ktorá nie je žltá. A opakujem znovu tie isté 4 pohyby dokola, ako pred chvíľou, čiže ľava dole, spodná doľava, ľava hore, spodná doprava, dole, doľava, hore, doprava, dole, doľava, hore, doprava, dole, doľava, hore a doprava. Znovu sa nám hore dostala žltá, znovu držím kocku pevne, hornú vrstvu otočím, aby som dostal ľavú spodnú zase tú kocku, ktorá nie je žltá a znovu opakujem ten istý pohyb, kým tam znovu nedostanem žltú. Otočím znovu vrchnú kocku, vrchnú stranu. Idem to dostať sem. Čiže idem dole, doľava, hore, doprava, dole, doľava, hore a doprava. Týmito 4 pohybmi som vytvoril celú hornú vrstvu, žltú, a ako vidíte, zvyšok kocky ostal nerozbitý. Akoby. Na čo upozorním, na čo netreba zabúdať, je to, že vždy dokončíte ten posledný pohyb, že spodná doprava. Pretože keď na to v priebehu zabudnete a urobíte len 3 tie pohyby, čiže ľava dolu, spodná doľava, ľava hore a už sa vám tu tá žltá objaví a vy to hneď začnete posúvať, môže tam nastať veľká chyba. Vždy sa sústredte na to, že aj tá spodná sa musí doprava vrátiť. Máme teda vytvorenú žltú vrstvu a ideme pokračovať 2 poslednými krokmi, ktoré nás privedú k tomu, že poskladáme teda Rubikovú kocku. Prvý algoritmus budeme robiť tak, že pokúsime sa vytvoriť toto. To sa volá tzv. Svetlá. To znamená, že v týchto krajoch, v týchto rohoch máme rovnakú farbu, akurát nám nesedí farebný stred. Tu nám to nevzniklo, ani tu nám to nevzniklo, ani tu nám to nevzniklo. Môže nastať situácia, že potom, čo zložíme žltý vrch, žltú stranu, nám nevznikne ani jedny tie svetlá, to vôbec nevadí. V tomto prípade nám vznikli a teraz ideme urobiť taký algoritmus, aby nám vznikli tie svetlá na každej jednej strane. Ako to urobíme? Keď nám tie svetlá vznikli, otočíme si ich dozadu a otočíme si kocku bielou k sebe. To je dôležité. A teraz budeme robiť ten algoritmus, ten sa budete proste musieť naučiť naspamäť a ide teda takto. Pravá strana dolu, horná strana doľava, pravá strana dolu, spodná strana dvakrát otočím, pravá strana hore, horná strana doprava, pravá strana dolu, spodná strana znovu dvakrát a pravá strana dvakrát. Ako vidíte, vznikli nám tie svetlá. Máme 2 zelené, 2 oranžové, 2 modré, 2 červené, akurát nie sú správne umiestnené voči svojim stredom, teraz už je to správne. Toto je predposledný krok, ktorý sme urobili. Vznikli nám svetlá, to znamená, že už máme skoro celú kocku poskladanú. Jediné, čo nám nesedí, sú tie stredy a tie si opravíme v rámci posledného kroku, posledného algoritmu, ktorý si ukážeme. Posledný algoritmus je teda na to, aby sme tieto stredy umiestnili na správne miesta, aby sme vlastne poskladali celú Rubikovú kocku. V tomto prípade je úplne jedno, z ktorej strany začneme. Čiže chytíme kocku, teraz už nie bielou k sebe, ale normálne tou stranou, ktorú chceme skladať k sebe. A ideme robiť posledný algoritmus, ten sa tiež budete musieť naučiť, ale tiež je pomerne logický a časom si na neho zvyknete. A ten algoritmus teda je, pravá strana ide hore,
vrch ide doprava, pravá strana hore, vrchná doľava, pravá hore, vrchná doľava, pravá hore, vrchná doprava, pravá dole, vrchná doprava a pravá dvakrát. To, čo nám teraz vzniklo, ako vidíte, jednu stranu máme hotovú a vo všetkých ostatných nám ostali svetlá. To je v poriadku. Teraz urobíme to, že ideme dokončiť aj tie zvyšné. Teda túto stranu, ktorá nám vznikla celá, otočíme dozadu a urobíme celý algoritmus ešte raz. Čiže znovu práva hore, horná, doprava, práva hore, horná, doľava, práva hore, horná, doľava, práva hore, horná, doprava, práva dolu, horná, doprava a práva dvakrát. A ako vidíte, celá Rubiková kocka je zložená. Rubikovú kocku sme teda spoločne zložili. Tých možností a situácií, ktoré počas skladania tej kocky zažijete, je strašne veľa. Niekedy treba nejaký algoritmus použiť dvakrát, niekedy stačí len raz, niekedy ten posledný algoritmus ani nebudete používať, pretože už v tom predposlednom kroku poskladáte tú Rubikovú kocku. Tých situácií je naozaj veľa, ale verím, že so všetkými týmito situáciami, s ktorými sa počas skladania stretnete, vám tento videonávod pomôže a že na základe neho budete tú kocku vedieť poskladať a že sa vám toto video páčilo a bude pre vás prínosom. Ďakujem vám zatiaľ všetkým a verím, že sa mi potom všetci pochválite, ako ste tú kocku zložili. Čaute.